Ahojte, moje meno je Milan Fraňov, VU Academy, som SEO špecialista a web editor. V dnešnom videu si ukážeme, čo môžete očakávať od spolupráce s VU Academy pri tvorbe webu, to znamená, aký je postup pri tvorbe, web, pri tvorbe webu od VU Academy. Poďme sa na to pozrieť. Absolútne prvý krok je nacenenie webu, to znamená, že vy pošlete nejaký dopyt, čo od toho webu očakávate, ako má zhruba vyzerať, čo tam zhruba chcete, aký rozsah toho webu chcete, to znamená, či tam má byť e-shop, nemá byť e-shop, formuláre, GDPR riešenia, napojenie na skladový systém a podobné veci. Pri cene sa nepozeráme na to, koľko stránok máte na webe. To znamená, je jedno, či máte 5, 6, 8, 10 stránok, je to v podstate absolútne jedno. Ide o to, aké funkcionality chcete zapracovať na vašu webovú stránku. Čím viac funkcionalít, čím viac komplikovanejších funkcionálí, tak tým je tá stránka samozrejme drahšia a je rozdiel taktiež, či chcete prezenčnú webovú stránku alebo chcete e-shopové riešenie. Takže prvý krok je nacenenie webu, ide cenová ponuka, cenovú ponuku si musíme najskôr schváliť, to znamená, vy s ňou buď súhlasíte alebo nesúhlasíte, ak cenovou ponukou súhlasíte, tak stačí poslať do mailu nejaké vyjadrenie, kde sa pošle cenová ponuka, to znamená, my vystavíme cenovú ponuku, ktorá vyzerá ako faktúra, ale nie je to faktúra, je to cenová ponuka. Tú cenovú ponuku vy napíšete, že schvaľujete, to znamená dáte nám nejaké písomné vyjadrenie, že s cenovou ponukou súhlasíte a začína sa robiť na webovej stránke. V našich podmienkach je, že ako prvé sa platí pri odsúhlasení sa platí záloha 30% z ceny webu, to znamená táto suma najprv musí byť vyplatená, 30% z toho, čo sa dohodneme, a až vtedy sa začína pracovať na vašej stránke, to znamená, začína sa tvoriť vaša webová stránka. Ďalšie splátky je možné rozdeliť na 12 mesiacov, to znamená, nemusíte celú sumu zaplatiť okamžite, tých zvyšných 70%, ale môžete si tieto, túto sumu rozdeliť na 12 mesiacov, teda zvyšná suma, deleno 12, a každý mesiac platíte tú alikvotnú čiastku, je to z toho pohľadu, že my samozrejme chápeme, že niektoré projekty sú síce dobré, ale nemajú ten vstupný kapitál na to, aby si mohli vytvoriť webovú stránku, ale majú potenciál, to znamená, nie je problém dohodnúť sa na takýchto podmienkach. Potom na základe vašich očakávaní sa vytvorí náhľad webu, to znamená náš grafík spolupráci so mnou vytvorí náhľad webovej stránky, ako by tá webová stránka mohla vyzerať. Vy sa k tomu samozrejme te môžete vyjadriť, môžete to odsúhlasiť alebo si to dať prerobiť alebo čokoľvek ďalšie a keď sa to vlastne odsúhlasí, tak tento vizuál sa nahadzuje na dočasné domény k tomuto webu. Dočasná doména znamená, že tá webová stránka sa nenachádza na vašej domene, ale nachádza sa na našich doménach. Je to taká poistka, aby ste vlastne zaplatili aj ďalšie splátky, lebo niektorí klienti sa stáva, že si objednajú webovú stránku, čakajú, že webová stránka bude vytvorená, že im bude odovzdaná a až potom budú niečo platiť. Bohužiaľ, niektorí klienti nechcú zaplatiť vôbec, kvôli tomu je najskôr záloha tých 30%, web sa vytvára u nás a až potom, keď je web spravený a všetko je odsúhlasené, sa presúva na webovú stránku majiteľa domény, teda na vašu doménu. Ako vidíte v tomto prípade, tak náhľad je síce nejaký spravený, ale ten vizuál je odklonený kvôli tomu, lebo vy si tam dávate ďalšie pripomienky a povedzme, že sa vám niečo nepáči, alebo keď sa to zapracuje, tak zistíte, že to není úplne tak, ako to ako by si to predstavovali, až sa vám páči niečo iné. To znamená, nie je problém v rámci tvorby toho webu vlastne upraviť ten vizuál tak, ako sa vám páči, aby bol podľa vašich predstav. Keď všetko funguje tak, ako má na dočasnej doméne, tak webová stránka sa presúva na vašu doménu, či už na developerskú verziu alebo na ostrú verziu alebo teda produkčnú, to závisí od vás. Pokiaľ na tej produkčnej stránke ešte máte niečo a chcete si naplánovať nejaké spustenie na určitý dátum, tak zatiaľ stránka je na vašej developerskej domene, teda na vašej subdomene a čaká, kým nedáte pokyn, aby sa tá stránka prehodila do produkčnej stránky. Samozrejme, že všetko je funkčné, to znamená fungujú filtre a ďalšie veci, proste všetko, čo ste chceli a čo je zrealizovateľné, tak to funguje. Niektoré veci nie sú zrealizovateľné v tej cene, ktorú si vy predstavujete a je to potom na dohode, či tá cena sa navýši alebo sa počká vlastne, kým ten e-shop začne zarábať a až potom sa zapracujú niektoré ďalšie funkcionality, ktoré chcete ako keby rozšíriť. Moje odporúčanie je také, že pokiaľ chcete začať predávať rýchlo, tak treba ten web spustiť tak, ako je. Samozrejme, musí byť funkčný ale teraz nevymýšľať nejaké úplne prepracované vernostné systémy a napojenie na nejaké úplne tretie strany, aby to, ja neviem, čo všetko robilo. Proste treba myslieť na to, že pokiaľ chcete webovú stránku, ktorá sa bude podobať Alze alebo About you, tak si musíte pripraviť oveľa viac peňazí, to znamená rádovo 10, 20, 30, 40, možno 50 tisíc. A pokiaľ chcete jednoduchý e-shop, ktorý funguje, tak vám stačí 2-3 tisíc, niekedy tisíc eur a toho, čo všetko chcete na tom webe, aby to vlastne fungovalo. Takže moje odporúčanie je spustiť ten web čínskôr skôr aj vo pekný, vizuálny, funkčný a potom do budúcnosti, pokiaľ začne zarábať a budete mať väčší budget, tak dorábať k tomu e-shopu ďalšie funkcionality, čo samozrejme je možné. Takže len na zrekapitulovanie, ide cenová ponuka, na základe cenovej ponuky platíte 30% z tej ceny po odsúhlasení. Potom sa začne robiť na vašej stránke, ktorá je na dočasných doménach. Ako náhle je všetko v poriadku, stránka je odladená, tak sa presúva na vašu stránku, na vašu doménu produkčnú a začínate platiť. Teda zaplatíte buď plnú sumu, alebo si to rozdelíte na 12 mesiacov a platíte tú alikvotnú čiastku z tých zvyšných 70%. Ako náhle by ste chceli nejaké grafiky na mieru, Samozrejme, nie je to problém. Grafiky na mieru sa dajú vytvoriť, je to za prípadok, je to grafická práca. To znamená, v tej základnej cene sú grafiky z fotobank, sú štandardné nejaké grafiky, ktoré, ktoré sú vytvorené. Až by ste chceli komplet custom grafiky na mieru, tak samozrejme je to práca, za ktorú si musíte zaplatiť navyše. Weby sú správené tak, že sa po aktualizáciách nerozpadnú, to znamená sú tam nastavené dokonca automatické aktualizácie, vy sa už o nič starať nemusíte, po prípade si zaplatíte správu webovej stránky a v tej správe môže byť zmena obrázkov, zmena vizuálu, doplnenie textov, optimalizácia stránky a ďalšie veci. A potom samozrejme už len predávať s tou webovou stránkou. Toto je postup, ktorý funguje u nás vo VU Akadémii. A pokiaľ chcete webovú stránku od nás, neváhajte sa nám ozvať, všetko vám pekne vysvetlíme, ukážeme a ukážem vám stránky, ktoré sme robili a môžete posúdiť kvalitu a posúdiť to, že či chcete stránku od nás alebo nie. Teším sa na vás a verím, že sa vidíme čoskoro pri, nejaké, pri nejakom stretnutí a pri spolupráci.